Fortnite si stále drží prvé miesto v počte spoluprác. No hráči si taktiež vytvárajú vlastné spolupráce a koncepty. Vytvárajú skiny, nové lokácie, zbrane a mnoho iného. Jednou z prvých vecí, ktoré si hráči prajú vidieť, je Freddy Krueger spolupráca a všeobecne Halloween téma. Poďme si urobiť list spoluprác, ktoré majú najväčšiu šancu sa dostať do hry. Halloween skiny ako Freddy Krueger alebo Jason Voorhees z piatku 13. tak práve tieto skiny by vyzerali fantasticky. Najlepšie by bolo, ak by Fortnite urobil nejaký príbeh, kde by Freddy bojoval proti Jasonovi. No ale to sa asi pravdepodobne nestane. Ale bolo by to veľmi epické vidieť. Skiny z 80-tych rokov sú v hre už teraz, takže povedzme si, keď máme Frankensteina a čoskoro príde aj Mumia, no skiny ako Ghostface alebo Michael Myers a iné halloweenské skiny z hier, ako napríklad Dead by Daylight alebo Warzone, by nás tiež určite potešili. No v tejto chvíli celý svet valcuje seriál Squid Games. Stačí, že pôjdete na internet a všade uvidíte tento seriál. A nie je sa čomu diviť, ten seriál je úžasný. Squid Guard je momentálne skoro na každej sociálnej sieti a každý by ho chcel aj do Fortniteu. V tejto chvíli je už neskutočne veľa creative map spojených so Squid Game. No vedeli ste, že by samotný mod mohol byť pridaný aj do Fortnite? Hry ako Roblox majú neskutočný úspech kvôli tomuto seriálu. Čo sa týka skinov, bolo by super zahrať si práve za Squid Games Guarda alebo za nejakú inú postavu. No v tomto seriáli sa nachádza dosť extrémneho kontentu a nevieme, či by sa Fortnite púšťal aj do takejto spolupráce. Aj keď je pravda, že už teraz máme Johna Wicka, Deadpool spoluprácu. Ďalšia zaujímavá spolupráca minulej sezóny bola spolupráca s Rickom a Mortym a hráči si to naozaj obľúbili. Okrem skinov sme kľudne mohli dostať mytické portal guny, ktoré by dosť zmenili hru. Taktiež letný skin pána Nimbusa zo 5. sezóny. I o komplexe sme našli easter eggy, ktoré potvrdzujú, že tieto itemy, no nič nám z toho do hry neprišlo. Dostali sme síce Get Swifty emot, no vieš si predstaviť live event s obrovskými hlavami po celej mape, alebo aspoň Pickle Rick skin. Ďalšia spolupráca, ktorá nedá hráčom spať, je Five Nights at Freddy. Súbor hry za posledný rok objavili leak skinu s názvom French Fry a všetci si mysleli, že nám do hry pridajú Freddy Fazbear skin. Taktiež k nemu boli aj kroky, ktoré presne zneli ako z Five Nights at Freddy. Tak ako keby sa rozbiehal hype okolo tejto spolupráce. Vývoraj Five Nights at Freddy napísali, že sa zatiaľ žiadna spolupráca nechystá. Aj napriek tomu, že vo Fortnite už máme systém kamier a aj guardov. Bolo by super bojovať v nejakej Five Nights at Freddy lokácii proti samotným postavám alebo utekať napríklad pred Durburgerom. Toto zatiaľ boli všetky len koncepty. No poďme sa presunúť na spoluprácu, ktorá bola liknutá, že sa ozaj pridá do hry. A to skin Galactusa. Počas Devil of the World live eventu sme nemali mať len obrovského Galactusa na mape, ale aj jeho skin v item shope. Skin normálnej veľkosti mal prísť do shopu po evente. No, nikdy sme sa ho nedočkali. Epic ho pravdepodobne zrušil kvôli Thanosovi, alebo nevieme. No, sú spolupráce, ktoré môžu prísť do Fortnite, ako napríklad Pokémon. Ak by táto spolupráca prišla do hry, bolo by to super. Po mape by sme stretávali rôznych Pokémonov a pridali by sa aj lokácie ako Jimmy. Itemy na štýl Pokébolu, Backblink Pikachu a Ash Ketchum skin, Pokémon Glider a NPC v podobe Profesora Oka. Je pravda, že Nintendo nerado spolupracuje a možno aj to je dôvod, prečo by sa tieto skiny nemuseli pridať do hry. No ale povedzme, že by bolo super to mať aspoň ako exkluzivitku. Možno by bolo super, keby Fortnite začal viac komunikovať, aby svojim pánom mali práve viac takýchto spoluprácí. Napríklad Minecraft. Minecraft je veľmi podobný Fortniteu, čo sa týka crossplayu. Sú skoro na každej platforme, sú family friendly, sú otvorení skoro každej spolupráci. Jediné, čo nám stačí je, aby sa Epic skontaktoval s Microsoftom. Predstavte si, že ako zbraň by sme mali diamantový meč alebo pickaxe. Mohla by sa pridať lokácia s názvom Pandora, ktorá by bola celá z kociek. Táto spolupráca by bola naozaj epická. Ďalšou liknutou spoluprácou, ktorá sa možno chystá, je Family Guy. Ak by sa táto spolupráca pridala, bolo by to šialenstvo. Leakeri našli súbory, v ktorých sú klipy z Family Guy, takže to vyzerá, že by to naozaj mohlo výsť? Uvidíme. Vo Family Guy je veľa epizód, ktoré sa podobajú Fortnite príbehu. Vidieť behať Petra Griffina so Scarou, bolo by to mega funny. No, nie až tak funny ako Jurský park. Vieme, že Fortnite spolupracuje na mechanike jazdenia na dinosauro, takže by konečne boli užitoční? Momentálne sme rok od nového Jurského parku a Fortnite pridal easter egg v podobe lokácie, ktorá pripomína tak nejak Jurský park. Donald Mustard má rád klasické filmy, takže si myslím, že by Fortnite kľudne mohol pridať film alebo aspoň LTM-ku, kde by sme utekali pred dinosaurami, alebo čo ja viem, preskúmavali Jurský park. No, už ako sme predtým spomínali, Nintendo, ktoré chcelo Samus ako exkluzivitku,
tak tu asi pravdepodobne nie je šanca. Pretože Epic a Nintendo sa už na niečom dohadovali, takže môže sa stať kľudne šanca, že by pridali Maria alebo Link do hry. Samus bola dokonca leaknutá vo Fortnite komikse. Spolupráca s Robloxom. Áno, počuješ správne. Minecraft a Fortnite je jedna vec, no Roblox? Bolo by to divné a dosť ťažké urobiť, ale podobnú spoluprácu si myslím, že by sme vidieť mohli, pretože obe hry robia skoro to isté. Napríklad koncerty, najväčšiu šancu majú ale Icon Series spolupráce. Icon Series boli vždy najzaujímavejšou spoluprácou, pretože skoro hociaká celebrita môže mať svoj vlastný skin. Napríklad kreator Cypher PK, ktorý už má v item shope svoje bundle a easter egg na mape. Podľa jeho vyjadrenia, čím viac ľudí podporí jeho bundle, tak tým väčšia šanca bude aj na Iconic Series spoluprácu. Napríklad Lil Nas X už má spoluprácu s Robloxom. No existuje jeho koncept skinu a vyzerá neskutočne epicky. No pravdepodobne ďalšou spoluprácou bude asi Lady Gaga. Tu našli aj v súboru hry spolu s Arianou Grande a J Balvinom. Práve tí už majú svoj vlastný skin v hre. Spider-Man je taktiež spolupráca, na ktorú sa všetci neskutočne tešia. A po roku to vyzerá, že sme veľmi blízko tomu, aby ho pridali do hry. V hre je veľa Marvel skinov, no ten najslavnejší ešte stále nie je v hre. Je pravda, že Sony má nejaké problémy, no Fortnite už pridal do hry achievement s jeho maskou. V poslednom update leakery našli mytický item, ktorý sa veľmi podobá jeho pavučinám, a to Webslinger. Takže ak by sme mohli tento mytický item nájsť, myslím si, že by sme mohli dostať aj jeho skin. Potvrdenou spoluprácou je ale spolupráca s Among Us. Je pravda, že Fortnite okopíroval Among Us a pridal si vlastný LT mod s názvom Impostor mod, no vyzerá to, že si to vyrozprávali tak nejak svojí vlastný, pretože Fortnite tweetol, že spolu s Impostor mod by mali spracovať aj na niečom špeciálnom. No dúfam, že to nebude Among Us skin. Anime spolupráca by tiež mohla byť pridaná do hry. Veľa spolupráca líklo, no táto spolupráca zasiahla komunitu najviac. Bavíme sa o Naruto spolupráci. Vyzerá to tak, že všetky líky zo sezóny 7 hovoria o tom, že sa pridá do hry v sezóne 8. Skin Naruta by mal byť vo Fortnite a mal by vyzerať neskutočne. A komunita sa už nevie dočkať. Ďalším anime charakterom by mohol byť práve Goku. Toto je taktiež žiadaná spolupráca. No, stále nepotvrdená ako Naruto skin. Ale vyzeralo by to super. Prosím Fortnite, prosím, chceme Gokua. Mať natúru Naruta a Goku a blokery by bolo neskutočne super. Preto prosím Fortnite, urobte nám aspoň trošku radosť. A toto by bolo pre dnešné videjko všetko. A ja tiež dúfam, že ste si videjko užili natoľko, aby ste zanechali like a podporili ma odberom, pretože sme neskutočne blízko 100 000 a s každým tvojim odberom sme o krok bližšie. Preto prosím, neváhaj, a keď ešte stále nesvietí ten odber na inú farbu a máš ho len červený, tak ho tam nahoď. Keby si sa chcel pozrieť na originál tvorcu tohto videjka, tak videjka prekladám z kanálu Top 5 Gaming. Chystám sa rozširovať svoj ako žáner a prekladať viac videí, preto keď máte nejaký nápad, koho by ste chceli vidieť preloženého, kľudne mi napíšte dole do komentáru. No a keby ste ma chceli osobne nejak podporiť, môžete zabehnúť na stránku kokos.vtf. Ja vám veľmi ďakujem a snáď sa uvidíme pri nejakom ďalšom super videjku. Zatiaľ vám všetkým želám krásny zvyšok dňa. Majte sa krásne. Ahoj.